Zdravím vás, kryptoinvestori, na mojom videu na mojom kanáli Kryptoinvest. Veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu to bude taký menší update, čo sa Bitcoinu týka, keďže tu máme víkend a ja dnes večer vôbec nebudem mať čas, zajtra uvidím, že kedy vôbec prídem. Čiže len taký môj pohľad a predikcia na tento daný market, čo si myslím, že je vhodné robiť a čo si myslím, že nie je vhodné robiť. Dobre, čiže ďakujem vám veľmi pekne, ktorí podporujete môj kanál, či už na Patreone, alebo ako Hodlnaut, alebo hoc ako inako, alebo minimálne nejakým lajkom a odberom. Každý tento odber a like mi pomáha k tomu, aby tento kanál rástol, aby som nestagnoval, keďže stagnujem už nejaký ten mesiac a pol. Nie, že by mi to nejako žili trhalo, keďže ja tu budem aj s tou stagnáciou, proste tak to tu je, som tu od roku 2017, ale bolo by to celkovo dobre vidieť, že asi niečo robím dobre, alebo teda možno robím niečo zle, keďže stagnujem, čiže aj to je celkovo dobrá myšlienka. Dobre, poďme teda rovno na chart, alebo teda nejdeme ani na market, čo sa týka marketu, market zatiaľ teda sedí na krásnych hodnotách, máme tu totálne zastavenie marketu, to prakticky vidno aj na Bitcoine. Včera sme na Bitcoine identifikovali jednu vec, a to je práve tie 200. Čiže včera sme mali takýto krásne odrazenie, taký krásny útok, kedy sme sa vyškrabali od hodnoty 40 200 dolárov, následne sme útočili a testovali tú 200 na 12 hodinovke a od tej danej 200 sme boli odmietnutí, čiže to isté stále platí, to čo som vám rozprával už dlhodobo od tohto daného prepadu. 200 sú veľmi dôležitou vecou, odmietnutie obrovské, tu na odmietnutie od 200, tu na odmietnutie od 200, tu na takisto aj toto sa dalo nazvať ako odmietnutie a tu na máme stále to isté odmietnutie, čiže zatiaľ teda tu moon ani nič také sa nekoná, stále tu máme ešte, aj keby sme prekonali túto danú hodnotu, a tu na je moje také prvé upozornenie a predikcia, hej. Ak by prišlo prerazenie práve tejto danej hodnoty 42 500 dolárov až 43 000 dolárov, neznamená to, že ideme tu the moon a beyond, ale skôr, hej, v tomto danom trojuholníku stále ostávame prakticky vrchná hodnota 44 800 dolárov. Zase, keby prišlo odmietnutie, nejaké kruté odmietnutie cez víkend, čo ja neočakávam, tak keby prišlo nejaké odmietnutie, stále no stress, no panika, netreba odpredávať celé svoje portfólio, lebo máme supportovú hodnotu na 38 200 dolárov, až tá hodnota 37 000 dolárov, čiže ono je to celkovo, tu na tej supportovej hodnote je zhruba nejaká tisícka, čiže len žiadnu paniku a žiadny stres, čo sa týka víkendového volume. Teraz ten volume totálne zdochol, keďže včera sme uzatvárali túto 12 hodinovú sviečku a otvorili sme novú 12 hodinovú sviečku, kde chýba už iba necelé 3 hodiny na to, aby sme uzatvorili túto sviečku, a za celých 12 hodín, alebo teda za 9 hodín sme mali pohyb 300 dolárový. 300 dolárový pohyb, proste market robí to isté, čo robil predchádzajúce týždne, alebo predchádzajúce víkendy. Proste máme krásny piatkový pohyb, alebo nejaký zaujímavý piatkový pohyb a následne cez víkend ako keby zatvorili market. Bitcoin market sa nezatvára ako napríklad S&P 500, ako Dow Jones, Nasdaq, Dixie, hej, proste tieto markety, alebo tieto burzy, TVCčko, proste tie sa zatvárajú, kryptomarket sa nezatvára. Ale vyzerá to tak, ako keby sme zatvorili market, lebo posledné víkendy proste sa nedieje nič. Čiže moja predikcia na tento víkend je, že Bitcoin ostane v takejto stagnácii, proste unudí zase nás sobotou a nedeľou. To sú moje očakávania, ktoré očakávam, preto aj si dávam voľno cez víkend, teda má to aj nejaký iný dôvod, ale hej, podľa mňa ostaňme takto na holičkách, tu na ostaňme na tejto hej, bezlikviditnej zóny. Prakticky toto je story Bitcoinu už zo pár týždňov. Treba si ale dávať bacha, treba mať fakt v hlave tie upozornenia, lebo môžu prísť nejaké vydrb sviečky, ako ja ich volám, hej, čiže príde nejaká obrovská volatilita alebo väčšia volatilita na hodnotách a budeme mať takéto, hej, že breakdown, následne zatvoríme smerom hore, break up a následne odmietnutie, čiže ako si môžete všimnúť, tá range je totálne katastrofálna, čo sa týka 12 hodinovky, preto by som sa spoliehal práve na tie väčšie timeframy, kde aspoň môžete uvidieť nejaké veci, a to pozastavenie marketu je tu jednoznačné. Čiže ak ja teraz, čo sa týka Bitcoinu, určite ma nezaujíma trading pri týchto daných hodnotách. Skôr ma zaujíma nejaký breakout a následne budem sa pozerať na prelomenie, že či prelomíme rezistenciu alebo nie tú vrchnú hodnotu 45 000. Teraz osobne sa pozerám na odmietnutie,
tejto danej rezistencie nešortujem túto danú zónu skrz toho, že sme originál v mid-range. Aj keď tu máme tieto 200-ky, ale sme tu v mid-range, čiže aj keď sme dlhodobo odmietaní od tej 200-ky, ja zatiaľ tradovať toto nejdem, a to minimálne skrz toho, že nebudem mať pri sebe počítač, čiže preto ja, čo sa týka tradingu na páku, nebudem využívať tieto formy, tieto veci. Čiže zatiaľ teda jedna rezistencia tu na ďalšia na 42 500 $, ďalšia 44 500 $, hej, supportová hodnota veľmi nízko, čiže mne sa tu príliš veľmi neoplatí tradovať Bitcoin. Ale, hej, keď sa napríklad pozriete na niektoré altcoiny, hej, napríklad ako Phantom zažil nádherných, alebo zažíva krásne odrazenie a krásne potvrdenie, prerazenie supportovej hodnoty, následne posunutie sa na 21 a teraz vyzerá to tak, že Phantom by sa mohol vyšľapať až na tú hodnotu zhruba nejakých 1,46 $, čo nám tvorí nejakých 9%, čiže altcoiny, hej, ako si môžete všimnúť, proste Bitcoin hodil kotvu, ručnú brzdu, proste zapol padáky na to, aby sa zastavil na nejakej cene. Cez víkend sa po väčšine z Bitcoinu stáva stablecoin, ale je tu predsa len príležitosť na viacerých altcoinoch. Napríklad ako je Phantom, hej, napríklad ako je Waves, napríklad ako je Band Protocol. Proste tieto coiny, ako si môžete všimnúť, keď Bitcoin zastaví, tak to je pre nich veľmi pozitívnou vecou, keďže zažívajú aspoň nejaký taký percentuálny rast, aspoň 2, 3, 4, 5, 10% spravia, a to viete využívať na hocakej burze. Ja konkrétne využívam Bybit, je to moja najobľúbenejšia a preferovaná burza, skrz toho, že tam je dobrá likvidita, strašne veľa coinov, strašne veľa príležitostí, ktoré viete využiť, a takisto tam mám aj nastavenú tú stratégiu troch supertrendov, ktorá je fakt, že vynikajúca, hej, prakticky keď vám príde signál, tak môžete sa na tú stratégiu celkovo spoľahnúť. Nie je to ľahké pri tej stratégii, stále, hej, to vedie k tomu, že musíte to skúšať testovať, najprv to dostať do oka, mať tie nejaké body a až následne podľa toho tradovať. Ja tradujem na 15 minútovke a 5 minútovke, ale táto stratégia, ktorá je vytvorená mnou, hej, úplne zadarmo, máte ju na mojom kanáli, stačí ísť a dať si 3 super trend stratégia, hej, ako hovorím, nie je to tak, že proste ja tam vysvetlím nejaké veci a vy budete majster šľus trader, proste nie je to tak, treba to skúšať, treba to testovať, musíte vy to pochopiť. Ja to chápem, ja podľa toho tradujem, mne to celkovo ide a vy to musíte pochopiť. Práve teraz celkovo dostávame signál na Wavese. Čiže uvidíme, že či prekoná sa tá daná hodnota, ale hej, už vstup bol práve pri týchto daných hodnotách, čiže sú tu už nejaký, možno nejakých 50% krát vaša páka, čiže táto stratégia funguje, určite vám ju odporúčam. Ak môžete, využite môj link aj na Bybit, alebo teda keď chcete to fungovať na Bybite to mám zhruba nastavené takto. Určite odobrajte aj môj druhý kanál Crypto Invest News a dúfam, že takéto updaty vám celkovo niečo prinášajú. Zatiaľ teda, hej, ako som hovoril, čo sa týka Bitcoinu, pre mňa nie je príliš veľmi zaujímavá chvíľka pre Bitcoin, minimálne skrz toho, že tu nám máme veľmi tight range, ale niektoré altcoiny proste pušujú a lížu tú zónu supportu a začínajú sa od nej odrážať, alebo začali sa od nej odrážať, čiže je tu nejaká tá príležitosť pri altcoinoch, čo sa tradu týka. Ďalšie upozornenie, a týmto by som chcel aj skončiť, čo sa týka tejto danej weekendovej range. Stále by ste mali mať niekde na strane na druhom monitore, alebo teda aspoň nejako na telefóne zapnutý Bitcoin, aby ste videli, kedy by náhodou prišiel breakdown úplne šialený alebo zosypanie marketu. Okamžite môžete to využiť aj na altcoinoch, lebo keď príde nejaký rýchly progres smerom dole alebo smerom hore, altcoiny na to zareagujú takisto. Vďaka tomu, že Bitcoin stojí, altcoiny si dovolujú robiť niečo úplne iné, než je napríklad Bitcoin, že nebudú stagnovať, ale prvá vec, čo sa týka tradingu, ak využijete tú stratégiu, alebo teda ak si prečítate a pozriete to dané video troch support trendov a budete chcieť ísť do toho tradu, najprv skúšobné peniaze, pomaličky skúšať, pomaličky si to dostať do oka, netreba sa nikde hnať, netreba sa nikde ponáhľať, tento market tu bol a tu aj bude a tých tradeov denne bude x kvantum, hej, a len proste potrebujete sa naučiť zdokonaliť stratégiu. Toto je prvé gro. A druhá vec, tí, čo ste už lepší, alebo už máte nejaké tie trady za sebou,
berte profit, nespoliehajte sa pri páke. Nikdy sa netreba spoliehať a pozerať na to, že chcem mať a čakám a nezavriem, pokiaľ nebudem mať 200, 300, 400, 500, 600% profit. Serte na takéto veci, pomaličky ďalej zajde. Hej, vyskúšajte si škrábať tie 25%, 50% gainy. Pri 10 páke je to celkovo úplne v pohode nabrať tých 25%, čiže radšej mať vrabca v hrsti ako holuba na streche. A garantujem vám, že takýmto pomaličkým pridávaním stratégie, pomaličkým škrábaním tých coinov a následne reinvestície do dlhodobého portfólia alebo do spot tradingu vám to portfólio začne celkovo rásť. Čiže celkovo stratégie mám popísané na svojom kanáli, ktorý by ste mali a dúfam, že budete odberať a lajkujte, šerujte, zdieľajte. My sa vidíme v ďalšom videu. Čaute.